Doba radosti. Je možné, že sa vám to zdá zvláštne, ale je skutočnosťou, že žijeme v najpodivuhodnejšej a najradosnejšej dobe dejín. Mnohí ľudia sú viac zdesení a zmetení, keď pozorujú dnešné udalosti vo svete, ale biblické proroctvo jasne hovorí, že sa máme radovať, keď vidíme takéto pomery, lebo to ukazuje, že sa blížime k prevratnej zmene. Lukáš 21:28. A keď sa to začne diať, vzpriamte sa a pozdvihnite svoje hlavy, lebo sa blíži vaše vykúpenie. Ako sa však niekto môže radovať, keď sa medzi ľuďmi viac ako kedykoľvek predtým rozširuje zlo, vojny a ťažkosti? Preto, lebo to znamená, že žijeme v posledných dňoch prítomného systému vecí. Ako sme už uviedli, ukazuje to, že je pred nami veľká zmena. Jeden z Kristových apoštolov, Peter, nám hovorí, čo sa stane, keď skončia tieto dni. 2. Petra 3:13 hovorí, že zasľúbený poriadok prinesie požehnanie tým, ktorí príjmajú Božie opatrenie. Čo pripravil Pán Jehova ľuďom verným a spravodlivým? Keď čítame prvý list Korinťanom 2:9-10, zasľúbenie Jehovovo takto hovorí. Ale ako je napísané, čo oko nevidelo, ucho nepočulo, čo na srdce človeka neprišlo, to všetko Boh pripravil pre tých, ktorí ho milujú. Ale nám Boh zjavil skrze svojho ducha, lebo duch spytuje všetko, aj hlbiny Božie. Áno, musíme sa úplne spoľahnúť na Jehovovo slovo pravdy, lebo čo on raz vyriekol zo svojich úst, stane sa to celkom určite. Tak nám to píše v Žalme 89:35. Nepoškvrním svoju zmluvu a toho, čo raz vyšlo cez moje rty, nezmením. Aká to bude radosť pre úprimných ľudí, ktorí už odteraz dobrovoľne slúžia plným časom Bohu. Od Jehovu obdržia život večný a budú sa tešiť v novom svete spravodlivosti. Nebudú musieť nikdy zomrieť. Tak nám to píše Zjavenie Jána 21:4. A Boh zotrie každú slzu z ich očí a smrti už viacej nebude, ani žalosti, ani kriku, ani bolesti už viacej nebude, lebo prvé veci pominuli. A Izajáš 11:6 nám hovorí takto. Vlk bude bývať s baránkom, pardus s kozlaťom, tela a lvíča a krmný dobytok budú spolu a malé chlapča ich povedie. Snáď teraz pochopíte, prečo žijeme v takej podivuhodnej a radostnej dobe. Pretože je pred nami veľká zmena. Môžeme sa radovať zo spravodlivých požehnaní tohto nového poriadku, ak uposluchneme radu ďalšieho verša v 2. Petra 3:14. Preto, milovaní, keď to očakávate, snažte sa, aby ste mu boli nájdení, nepoškvrnení a bezvadní v pokoji. Milióny ľudí prosí o to v modlitbe Otče náš u Matúša 6:9-10. Vy sa teda modlite takto. Náš Otče, ktorý si v nebesiach, nech sa posvätí tvoje meno, nech príde tvoje kráľovstvo, nech sa stane tvoja vôľa, ako v nebi, tak aj na zemi. Keď sa splní táto modlitba, bude to najväčšia radosť pre tých, ktorí sa rozhodnú konať Božiu vôľu. Ak by ste si prijali viac sa dozvedieť, čo sa týka tejto témy, obráťte sa na svedkov Jehovových, ktorí vám ochotne a s radosťou pomôžu. Verní a nekompromisní svedkovia Jehovovi.